Takže čaute ľudia, tu zase Fanec Scar, dneska so špeciálnym hostom a to je... Nadík, zdravíme. Dneska sme si pre vás pripravili pokračovanie hry Nova 3. Samozrejme, prvú misiu už nechcem hrať. Áno. Približne ste videli, čo tam bolo. Áno. Takže pripravíme sa na druhú misiu. Mám to potichu, neby ste ho počuli. Lebo v tom minulom nebolo počuť. Áno. Takže teraz vidíte, že sme znova. Čo tam boli tukami? Na zemi. A môžeme... Aha, tak už nie. Musíme ich tam ísť ochrániť. Sami robot. To sú ľudia v robotickom bloku. Aha. Musíme ich tam ísť ochrániť. No, bolo by vhodné. Defend the base, ochráňte. Áno. A potom použijeme túto nádheru. Čo, rakety aj na gulomety. Áno. Takže ideme výťahom hore. Vezmeme si moju obľúbenú zbraň. Snajperku. To je celkom Som dobré. v pozícii a môžeme sa pripraviť. Áno. Vyskočím. A tu sú. Aha, vidím. Toto môžem zabiť, ale to... Aha, tu je. To je celkom dobré. Oni to tiež ochraňujú, ale musím pomôcť. A? Pobiem si. Všetko rýchlo. Headshot. Headshot. Prebiť? Tak. Tak. No super. Ja skôr som ho dobre skrytý. Dobre, mŕtvy. Ďalší. Na druhej strane taktiež, takže si priblížim. Dobre. Dobre, rada. Náboje. No to treba. Výborné. Dobre. Môžeme ísť dole. A teraz použijeme úžasnú vec. A to? Že vidím hore a späť, takže musím sa ešte raz vrátiť. A to je... Ježišmária. Veľké. Až za chvíľu. Už tu hlasia alarm. Musím ísť pomôcť. Musím ísť pomôcť. Musím ísť tam. Vziať si granátomet. Takže. Vystreliť. Mŕtvy. Vystreliť. Nie. Nie. Netajte. To vám zašlo. Á, dobre. Ty máš vidieť to veci? To je aj výhodné vidieť to veci. To by som musel mať jetpackom, že ešte v tej misii, kde som je zatiaľ, čo ešte nenatáčam, tak ešte tam nemám jetpack. Áno, tak to si dali streliť rád, no? Dobre. Tak, a teraz použijeme... Aha, dobre. A teraz použijeme jednu úžasnú vec. A to je... Toto. Ježiši, to je strašne veľké, ale... Tak pôjdeme dnu. A sonutý. A ideme. Proti iným potom. To zvládneš, ale zvládnem. Všakže. Áno. Mám by odtiaľ teraz vyskočiť. Vyskočím? Vystrelím rakety. Zabijem. No vidíte môj život. Tak to vybuchol. Vyskočiť teraz ďalší. Rakety. Rakety. Ajoj.
teraz sa môžeme vrátiť naspäť. Áno. No, k tomu autu. Idem von. Čiže je dosť veľká škoda, ale bolo to úžasný robot. A teraz You looking for a ride, Peaches? That's Commander Peaches to you. Guľomet. Poistila aj všetko. Tak. No a ja potom ako dojazdíme s týmto autom, tak to ukončím. Teraz tieto dva to We're zmenším. running out of Je time. to zaujímavá hra, takže A ideme. bude pokračovať potom Shoot those večer. barrels! Alebo keď bude čas. Uvidíme. Auto. Fire at the weak point! To znamená, Heads up! Clear a path! Blast those barricades! Hold on! Gonna get bumpy! Jaywalking shall be severely punished. Can't see squat! Feel that, Commander? RPG! They're trying to blow us up! Yeah, I noticed. Safe. More cannon fodder! Feed him a bullet breakfast! Mech! The frickin' mech! No, robot. Blow it off the road, now! Hell yeah! MG's up ahead! No, výborne. Another mech! Ajaj, Tearing a new one! oni sa to horí. Načítavanie. Stop. A Singers! posúvať. Singers! Clip their wings! Ale to dvojka, keď to veci. Tým No. našom. Teraz pôjdeme dole. Teraz hore raz dole. Fortification! Hit him hard! Isté, ako to vodné stojí. No dobre, čo? Super. No, že prišiel ako. This is a blank. Package is inside. I want you on the gun, covering this entrance. Got it. Selena, I'm in. No tak ja myslím, že by sme toto mohli ukončiť. Dobre. V tejto zaujímavej časti. Áno. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite áno. A ja. Nezabudnite si dať like a odber. Ak sa vám bude páčiť, prečo nie? Všetko dobré, pozdravujem vás Nadix a Taneska. pa pa.